jako, to vůbec nezajímalo. A jak to zapapuli, já ho koukám, jako čo ide robiť. Ja som nevedel, čo ide spraviť a čo to má spoločné s tým Augustínom. No. A hrozne to rozšváchal, ale nepohutel to vôbec, ako neprehotel. A vyplul mu to na tú plešinu. Celé hezky musí no hnus to bolo žlto, tam je taká žlto, vieš, taká... Sračka proste, fuj. A tam je taká, a tá čokoláda taká bielo, hnedá, že? Jak je kinderové vajce. No tak bolo to aj také bielo, hnedé a s tými slinami porávne to rozváchal, vyjebal mu to na plešinu a vieš, čo spravil? Že okamžite musíme zdrhnúť. A čo? Ja som za tých 3 minúty, čo toto spravil, alebo aj 2, on to rýchlo spravil. Že vyjebal mu to na plešinu, čo robíš? Ja som sa takto vedľa neho dal, ale ja som vedel, že špičovina ide. Vedľa neho som sa dal a normálne takto som, jak dneska, vidím, jak mu to vyplul na tú plešinu. Okamžite, že nevyzvedol trestný akože, aby to nebolo na nás, lebo on bol vyhlásený vyvrhel v tom chode, vieš, aby to, že my sme neli doma. A prášili sme dole schodami, že tam nikto nebol. V tom byte. No.